Vítame vás na prezentácii novej verzie TechCon Revolution. Postupne vám predstavíme všetky nové funkcie tejto verzie. Po výpočte podlahového vykurovania si môžeme v plnej verzii programu zobraziť farebne v projekte jednotlivé chyby a výsledky výpočtu. Napríklad si môžeme zobraziť nedokurované a prekurované miestnosti zvolenou farbou. Miestnosti sa nám zobrazia farebne v projekte. Takisto si môžeme zobraziť aj chyby na jednotlivých okruhoch, napríklad kde je prekročená dĺžka potrubia, alebo na celých zónach, kde je prekročená teplota podlahy. Plná verzia nám ponúka ďalšiu novú funkciu priamo vo výpočtovom okne, možnosť nastaviť hodnoty okrajových podmienok pre viac miestností súčasne. Jednoducho si zadáme hodnotu, zvolíme si miestnosti, pre ktorú ju chceme nastaviť a potvrdíme zmenu hodnôt. V plnej verzii programu môžeme po minimalizovaní výpočtového okna použiť funkciu, ktorá nám umožní šipkami na klávesnici posúvať projekt do strán a kolečkom na myši ho približovať alebo vzdialovať. Nové výpočtové okno pre podlahové vykurovanie ponúka na jednej ploche prehľadne všetky údaje. Máme tu na jednej ploche vykurovacie zóny a pod nimi vykurovacie okruhy a na spodnej časti sú chybové hlásenia pre práve vykonaný aktuálny výpočet. V ľavej hornej časti nám pribudla položka inštalovaný výkon vykurovacích telies a celkový výkon podlahového vykurovania a výkon telies do miestnosti. Máme možnosť rozhodnúť sa, či má byť podlahové vykurovanie dopočítané len k výkonu vykurovacích telies, alebo či má byť navrhnuté tak, aby výkon vykurovacích telies bol úplne odignorovaný. Ďalšou novinkou je filter pre zoradenie miestností, ktorý nám umožní zoradiť miestnosti podľa poschodí, podľa toho, na ktorý rozdeľovač je miestnosť napojená, alebo podľa chybových hlásení. V zozname miestností sú modrou farbou označené miestnosti, ktoré nedokurujú, a červenou farbou miestnosti, ktoré prekurujú. V posledných troch stĺpcoch sú označené chybové hlásenia. V prvom je označená miestnosť, ktorá má prekročenú teplotu podlahy v pobytovej zóne. V druhom sú označené miestnosti, kde celková dĺžka potrubia vo vykurovacom okruhu prekročila povolenú hodnotu. A v treťom stĺpci, kde celková tlaková strata na okruhu prekročila maximálnu povolenú hodnotu. Najvýznamnejšou novinkou tohto výpočtového okna je možnosť vypnúť automatické prepočítavanie miestnosti vždy po zmene hodnoty. Pokiaľ je toto prepočítavanie vypnuté, môžete si bez problémov zmeniť všetky hodnoty vo všetkých zónach a následne si dáte miestnosť prepočítať. Výraznou pomôckou je možnosť minimalizovať okno výpočtu jednoduchým stlačením tlačítka Escape. Môžeme si pomocou ďalších tlačítok zobraziť na obrazovku celý projekt alebo len konkrétnu miestnosť. Pri listovaní medzi miestnosťami nám program automaticky prepína jednotlivé poschodia. Pokiaľ bol už projekt predtým raz prepočítaný, nová verzia programu nám umožní otvoriť výpočtové okno bez toho, aby bolo opäť nutné celý projekt prepočítať. Teda len pre prehľad výsledkov. Pokiaľ v novej verzii programu zadáte v tepelných stratách teplotu pod podlahou, napríklad -3 stupne, bude pri vytvorení podlahového vykurovania pomocou funkcie automatické vytvorenie podlahovky táto teplota nastavená ako teplota pod podlahou podlahového vykurovania. Pri návrhu vykurovacích telies máme v plnej verzii novú funkciu, ktorá nám umožní zobraziť pracovnú plochu. Po jej stlačení sa nám zobrazí pracovná plocha, ktorú si môžeme ľubovoľne posúvať, zväčšovať alebo zmenšovať.
môžeme si pozrieť konkrétnu miestnosť a skontrolovať v nej navrhnuté vykurovacie telesá. Po stlačení pravého tlačítka na myši sa opäť vrátime do okna pre návrh vykurovacích telies a môžeme pokračovať v návrhu. Ďalšou funkciou plnej verzie je rozdelenie chybových hlásení na 3 záložky. Na záložku chyby výpočtu, kde sa zobrazujú chyby len pre aktuálne vykonaný výpočet, na záložku upozornení, kde sa zobrazujú upozornenia len pre práve vykonaný aktuálny výpočet. Upozornenia nie sú kritické chyby, ako napríklad, že teplota zo zdroja je iná ako teplota, na ktorú bolo vykurovacie teleso navrhnuté a preto toto teleso bude mať v skutočnosti iný výkon. Treťou poslednou záložkou je záložka, kde sú zobrazené chyby a upozornenia zo všetkých predchádzajúcich výpočtov. Pri dimenzovaní vykurovacích sústav nám často vplyvom nepresnosti nastavenia ventilov zostávajú zostatkové dispozičné tlaky. V menu bilancie prehľad chýba výsledkov výpočtu si môžeme v poslednom stĺpci pozrieť zvýraznené červenou farbou zostatkové dispozičné tlaky na tých okruhoch, kde nám prekračujú maximálnu povolenú okrajovú podmienku, v tomto prípade 200 paskalov. V plnej verzii programu TechCon Revolution máme novú funkciu pre vyladenie zostatkových dispozičných tlakov. Táto funkcia nám vypočíta skutočné prietoky cez vykurovacie telesá spôsobené vplyvom zostatkových dispozičných tlakov a určí nám, ktoré telesá budú vplyvom týchto tlakov prekurovať a ktoré zase budú naopak nedokurovať. Program nám vyladil prietoky na okruhoch tak, že zostatkový dispozičný tlak na žiadnom okruhu neprekračuje povolenú okrajovú podmienku. Keď sa vrátime do menu bilancie, prehľad chýba výsledkov výpočtu, vidíme v poslednom stĺpci, že žiaden okruh už neprekračuje povolenú hodnotu okrajovej podmienky. V tabuľke nižšie zase vidíme červenou farbou zvýraznené riadky tých okruhov, kde vykurovacie telesá prekurujú a percentuálne máme zobrazenú hodnotu prekúrenia. A zase modrou farbou máme zvýraznené riadky na okruhoch, na ktorých vykurovacie telesá nedokurujú. Pomocou tohto výpočtu máme prehľad, ako sa bude správať sústava v realite pri jej nábehu. Do hlavného panelu nástrojov nám pribudlo tlačítko pre prehľad potrubí. Zobrazí sa nám okno, v ktorom máme zoznam všetkých potrubí použitých v projekte, zatriedených podľa materiálu a dimenzií. Po označení riadku sa nám potrubia dané dimenzia materiálu zvýraznia priamo v projekte. Jednoduchým spôsobom môžeme všetkým týmto potrubiam zmeniť materiál alebo nastaviť im inú dimenziu. Veľkou pomôckou môže byť aj označenie potrubí tohto materiálu a tejto dimenzie inou farbou priamo v projekte. Označíme si prívod, označíme si spiatočku. Týmto spôsobom môžeme získať veľmi dobrý prehľad o tom, na ktorých miestach máme použitú konkrétnu dimenziu a konkrétny materiál pre potrubia. Pre dimenzovanie vykurovacích sústav potrebujeme mať zobrazenú len prehľadnú izometrickú schému pozostávajúcu z potrubí a vykurovacích telies. Pokiaľ si však zobrazíme všetky poschodia daného projektu, vidíme len neprehľadný obrázok. Preto v novej verzii pribudla funkcia pre optimalizáciu projektu pre výpočet. Táto funkcia nám skrie všetky nepotrebné prvky a nechá nám zobrazenú len izometrickú schému, na ktorej môžeme prehľadne sledovať jednotlivé úseky a okruhy pri dimenzovaní projektu. Pokiaľ opäť použijeme funkciu, môžeme si zvoliť alternatívu pre vrátenie štandardných nastavení, ktoré použijeme pri exporte projektu do súborov DXF alebo PDF. Pri návrhu vykurovacích telies v novej verzii už môžeme vykurovacie teleso navrhnúť pre ľubovoľný teplotný spád. Pričom sa výkon vykurovacieho telesa po zmene hodnoty teplotného spádu automaticky prepočíta. Pokiaľ chceme do miestnosti navrhnúť dve vykurovacie telesá rôznych typov, v novej verzii programu už môžeme bez problémov zvoliť iný typ vykurovacieho telesa bez toho, aby nám program zrušil návrh v miestnosti.
a jednoduchým spôsobom toto teleso do miestnosti pridáme. Pri návrhu kotlov sa môžeme rozhodnúť, či chceme výkon kotla navrhnúť na súčet tepelných strát všetkých miestností, alebo podľa projektovaného tepelného príkonu pre celú budovu, vypočítaného podľa normy EN 12831 pre tepelné straty. Tento projektovaný tepelný príkon môže mať inú hodnotu ako súčet tepelných strát všetkých miestností, nakoľko nezohľadňuje tepelné straty medzi jednotlivými bitmi. V novej verzii programu bolo výrazne zoptimalizované okno pre výber výrobku. Pri prvom spustení sa načítajú všetky údaje do pamäte a pri ďalších spusteniach sa okno otvára prakticky okamžite. Výrazne to urýchľuje prácu, najmä pri vkladaní vykurovacích telies a iných zariadení do projektu. V manažéri miestností pribudla nová funkcia, ktorá nám umožní automaticky vložiť do projektu všetky miestnosti. Program vložil tabuľky miestností automaticky do stredu každej miestnosti. Druhou novinkou okna manažer miestností je možnosť upraviť obsah tabuľky v projekte. Zo zoznamu si môžeme zvoliť, aký bude obsah jednotlivých buniek. Pokiaľ zvolíme obsah oboch buniek rovnaký, program ich nahradí jednou bunkou. Pri návrhu projektu môže nastať situácia, že máme na jeden zdroj napojené vykurovacie telesá, ktoré boli navrhnuté pre rôzne teplotné spády a rôzne teploty prívodu. Nová verzia programu nám ponúka funkciu, ktorá vypočíta teplotu prívodu pre zdroj, tak, že ju nastaví na najvyššiu hodnotu z teplôt, na ktoré boli navrhnuté pripojené vykurovacie telesá. Zvolíme si zdroj, pre ktorý chceme teplotu nastaviť a program nám teplotu do zdroja nastaví. Týmto nastavením teploty zabezpečíme, že všetky vykurovacie telesá dosiahnu minimálne požadovaný výkon. V novej verzii programu bol kompletne prepracovaný celý systém pre generovanie rozvinutých rezov. Ako vidíte, nové rozvinuté rezy už nemajú problém s prekrývaním vykurovacích telies a ani s prekrývaním jednotlivých popisov. Dimenzie sú popísané pomocou odkazovej čiary, ktorá smeruje ku konkrétnemu úseku potrubia. Zdokonalil sa aj popis ventilov, kde program presne testuje kolízie a snaží sa, aby sa jednotlivé texty neprekrývali. V prípade potreby môžeme v novej verzii ľubovoľný text označiť, presunúť na iné miesto a program nám odkazovou čiarou opäť vyznačí, ku ktorému ventilu patrí. Ďalej, program automaticky čísluje jednotlivé stupačky a tieto čísla stupačiek sa zobrazujú automaticky už aj v pôdorise. Pri návrhu spalinových systémov máme v plnej verzii programu funkciu, ktorá nám umožňuje vložiť priamo do projektu výkres navrhnutého komína. Po stlačení funkcie sa do projektu automaticky vloží výkres komína, ktorý má presne zakótované jednotlivé dĺžky. A takisto ako celý projekt môžeme tento výkres exportovať do súboru DXF alebo PDF.